Ahojte, po nejakom čase sa ozývam s ďalším videjkom a ak si spomínate, slobil som vám, možno nie v nejakom videu, ale myslím, že niekde na našej skupine na Facebooku, že sa pokúsim dostať k tomu, aby som vyrobil takú krátku sériu videí a v ktorých sa budem snažiť pracovať sústavne na jednom jedinom treku a na základe toho vám vlastne vysvetliť, do akých situácií sa človek môže dostať, keď robí nejakú vyslovene jednoduchú pesničku. A môj cieľom není urobiť nejaký super, super zložitý track, ale skôr popri tom, ako vyrobím nejaký, povedzme, že veľmi priemerný, track a tak sa budem snažiť vysvetľovať možno trošku k midi, možno trošku neskôr k beatom a možno potom niečo aj k nejakému možno mixovaniu alebo masteringu. A chcem to robiť v takom poradí, aby to dávalo hlavu a petu v rámci tohto konkrétneho treku. Čiže ani nie tak a v takom možno logickom poradí, ktoré by každého napadlo ako prvého, čiže najprv poďme robiť bítiky, potom budeme robiť nejaké melódy a tak ďalej, a tak ďalej. Ale ja už mám niečo pripravené, pretože som si začal robiť ten trek dopredu. A vlastne to vyzerá tak, že tento konkrétny trek je úplne super. A v tom, že vlastne som ho začal robiť od, od melódie, čiže od melodických prvkov. Čiže tento tutoriál bude určený naozaj pre tých, ktorí by sa chceli nejakým spôsobom dostať k výrobe vlastných nejakých, povedzme, že jednoduchých pesničiek za pomoci MIDI inštrumentov. Čiže poďme hneď k veci. A rozdiel medzi tou audiostopou a MIDI inštrumentom bez toho aby som zachádzal do nejakých zbytočných, zložitých, technologických definícií a tak ďalej je v podstate v tom že do audio stopy môžete naozaj hodiť iba zvukové stopy čiže Vauka, možno MP3 a podobné súbory a do MIDI stopy a dokážete hodiť iba inštrumenty, ktoré sú vlastne digitálne. Čiže v tomto prípade, v prípade Abletonu, a hovoríme napríklad o inštrumentoch, ktoré sú a v medu inštrumenty tuto. Čiže ide o napríklad na nástroje typu, na typu rack, ktorý si rozoberieme neskôr, a do ktorého vlastne môžeme hádzať zvuky, respektíve ktorý vlastne obsahuje zvuky rôznych perkusívnych bicích a tak ďalej a tak ďalej alebo potom sú tu nejaké ako keby syntetizátory všelijaké, kde si vlastne môžete buď vyrobiť od nuly svoj vlastný syndiakový zvuk, ako napríklad Operátor, alebo sú to potom zvuky, ktoré sú už priamo v kategórii Sounds, ktoré vlastne sú zoradené pod rôznymi takými kolónkami typu Bass, Piano, strings, uh, synth keys a podobne. Čiže ja vám teraz ukážem, čo vlastne treba mať do úvahy, keď človek chce sprieť svoju prvú základnú melódiu a uh, to, čo budem ukazovať, potom uh, jednoducho vymažem a ukážem vám, čo som vlastne vytvoril ja pomocou veľmi jednoduchých asi troch a uh, prepojených cez seba pomocou konkrétnych nástrojov, ktorým vám niečo poviem. Čiže... Predstavte si, že si chcete vyrobiť nejakú základnú melódiu pomocou nejakého MIDI nástroja. To, čo musíte urobiť je a vytvoriť si samozrejme MIDI stopu. Čiže ja tie, okrem tých, ktorí mám tu už v tom projekte, ktorý vám za chvíľočku, teda neskôr, možno na konci toho videjka pustím, tak si vytvorím novú MIDI stopu. Čiže dám si túto pravý gombík a vidíte, že je tu Insert MIDI track. A skrátka preto je CTRL SHIFT T, a niekedy je veľmi dobré si takéto skratky zapamätať. A teraz a bez toho, aby som tam najprv hodil nejaký zvuk a tí, ktorí sa budete chcieť dostať do tvorby hudby a všimol som si, že niektorí sa už o to na hodinách po, a pokúšajú aj teda vlastne vo svojom voľnom čase, prípadne počas game jamov a tak ďalej. A Všimol som si, že niekedy je pre vás a, ťažké vysporiadať sa s takou m, akoby základnou vecou, ako je rytmus, respektíve tempo, a tak, aby vám to tak nejak sedelo a ladilo dohromady. A, opäť vravím, budem sa snažiť nevysvetľovať to tak, ako by to vysvetľoval možno nejaký učiteľ hudobnej teórie, ale tak, aby to vlastne pochopil človek, ktorý v živote takéto niečo nerobil a ktorý sa do toho chce dostať. A, Takže že mu to vlastne vysvetlí niekto pomocou povedzme, že sedlieckého akoby rozumu. Čiže a prvá vec, ktorá nás zaujíma, pozrite sa tu hore vľavo, toto číslo, defaultne to býva nad na 120, teraz som si tam dal stovku, je BPM, teda beats per minute, to znamená, je to vlastne nejaké to tempo našej, našej pesničky. A niekedy je dobré, keď sme prepnutí v tomto, tomto composition view, čiže v tomto horizontálnom pohľade, Niekedy je dobré spraviť absolútne jednoduchú vec, a to tu, že si pustíme túto srandičku tu. Tú. Toto je totiž metronom. metronóm. Uh, metronóm, ktorý poznáte, uh, že to majú ľudia ako takú hračku pri klavíri a robí to tik-tak tak. A ľudia tým pádom sa vlastne snažia triafať svoje hranie klavíra do toho metronomu a tak ďalej. A tam sa dajú potom nadsať rôzne takty, rýchlosti a tak ďalej. Pozrite sa, čo sa stane, keď ja to teraz pustím. Je tu nadstavený klasický štvorštvrťový a rytmus. Mám zapnutý metronom a dám jednoducho play. Na som si to nadstavil nejakú akú slučku, ktorá mi bude hrať teraz na prázdno. Je to zaslučkované, čiže keď si kliknem takto, vyznačím si takýto nejaký hociaký úsek a dám túto, toto, alebo dám CTRL-L, ako skratku, alebo zároveň, keď dám pravý, A, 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 a no teraz tu nemám zrovna žiaden, žiaden zvuk, ale skratka, skratka je CTRL-L, tak sa mi to zaslučkuje a bude mi to hrať stále dookola túto časť. Čiže dávam play na prázdnom mieste a pozrite sa, čo sa bude nejať, keď tam pustím ten metronom. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Počujete ten rytmus. Je to veľmi základný rytmus. Na tomto je postavená podľa mňa väčšia časť populárnej hudby mainstreamovej, mainstreamovej ktorú počujete každý deň v, v rádiu, hocikde či to je nejaký hip-hop, či to je nejaký pop a tak ďalej a tak ďalej. Veľká časť hudby je postavená na takomto absolútne primitívnom jednoduchom rytme. A to, prečo to hovorím, je, že niekedy je dobré vymerať si tu vlastne akoby prvú našu slučku, lebo v podstate budem často používať, keď hovorím o midi, tak hovorím veľmi často o slučkách, to znamená lúpoch po anglicky, čiže o nejakých čiastočkách zvuku, ktoré sa nám môžu opakovať. A Opakovať kvôli tomu, že sú vlastne, že na opakovaní, na repetícii je založená veľká časť hudby a potom na samozrejme následom nejakom ako keby vyvíjaní nejakého motívu a tak ďalej. Ale hovorím to kvôli tomu, že som si všimol, že niekedy ľudia majú aký problém sa trafiť do takého do štvrťového rytmu a spravia ako nejaký, možno niekde nejaký bytik navýše, nejaký zvuk navýše a potom to zrazu začína znieť veľmi zvláštne. A potom to tak nejak nesedí a človek, ktorý možno ani není zvyknutý na to, také veci počúvať a analyzovať, tak si to možno aj nevšimne. Ale človek, ktorý sa do toho započúva, tak sa v tom zrazu stratí, pretože tie byty, tie takty, tie také akoby rytmy, a ktoré štandardne človek počuje najčastejšie vo svojom živote, vytvoria v skrátka v našich mozgoch to, že to proste očakávame. Hej? Čiže očakávame raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Čiže ja sem teraz hodím nejaký úplne hociaký nástroj, čo ma napadne. Povedzme, že si zoberiem, ja neviem, tuto idem do nejakých že basov, a nie, počkať, vieš čo, v týchto basoch viem, že sú nejaké naozaj hrozivé syntiaky, idem skrátka do nejakého klavíra, piano otvorím si nejaký, nejaký zvuk. Hm, Dajme tomu jednoduchý, obyčajný zvuk, ktorý teraz hodím do tej milistopy. Čiže buď dvo, urobím dvojklik a hodí mi to do tej stopy automaticky, alebo tam klasicky takto presuniem. Tak. A... A máme v tomto projekte MIDI nástroj, ktorý sa volá Bells 1 ai čiže to je proste nejaký názov defaultný, ktorý, to má, ktorý, má vlastne Ableton v sebe uložený. Teraz pointa je v tom, že keď si chcem zahrať tie zvuky, a musí mať to, ten track tzv. armnutý, hej, čiže sedliacko, veľmi, veľmi je zjednodušene povedané, hej, musí mať zapnuté túto rekord. A ľudia, ktorí nemajú žiaden MIDI kontroler, žiadne MIDI klávesy, žiaden launchpad a tak ďalej, tak môžu spraviť jednu vec ako prvú a to tu, že vlastne na klávesnici, keď ste na tej stope a máte to červené, tak vlastne môžete používať klávesy od A až po, myslím, že l hej, čiže a tak ďalej. A s tým, že si zapamätajte klávesové skratky, z a X a Z a X sa vám posúvajú vlastne tie tóny, ktoré hráte o, stupni, o oktávu hore alebo dole. Čiže teraz, keď kliknem na Z a budem zase hrať tie isté tóny. Tak, a teraz keď dám zase Z a tak ďalej. A to isté sa bude diať, keď budem dávať X, čiže X mi to vlastne prehodí. Na, na oveľa vyššie tóny. V zásade to, čo treba teraz spraviť, je vytvoriť si tu MIDI klip, uh, MIDI stopu. Uh, respektíve nie MIDI stopu, MIDI je toto, MIDI stopa je toto celé. A teraz si musíme vytvoriť nejakú akoby prvú uh, stavebnú kocku toho, čo ideme robiť. Čiže vidíte, že ten nábrutón je chytrý v tom, že minimálne napríklad uh, všetky tieto akoby uh, stopky v tomto gride sú rozdelené na tmavšie svetlejšie, tmavšie, svetlejšie. A vidíte, že dokonca to rozdieluje keby na základe toho, ako zoomujem vlastne tie, a tie a, mm, presne podľa rytmu. Čiže počúvate, keď nám zase ten metronom, ono to proste presne sedí na tieto, na tieto, čiaročky. Čiže raz, dva, tri, štyri. Čiarka, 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 čiarka. To znamená, že ten Ableton pokiaľ teda ten grid nevypneme, hej, a nám hneď určuje presne miesta, kde je vlastne ten rytmus dokonalý, presný, strojový, bezchybný. To znamená, teraz urobím jednoduchý krok, vytvorím si nejakú prvú a midi stopu, jednoducho tak, že si vyznačím myšou nejaký úsek. Ideálne je si zapamätať klavesovú skratku CTRL SHIFT M, alebo a keď vyznačíte nejakú, nejakú časť, ešte raz to spravím, a dáte myš takto trošku viac <laughs> vľavo hore, tak je tam aj možnosť, že insert midi clip. Hej. To znamená, že teraz sme tam vlastne vložili midi clip. Preto hovorím, že vľavo hore, lebo niekedy sa stane, že keď na to človek klikne niekde tuto do stredu, alebo niekde na nejaké nesprávne miesto, neviem a pri akých podmienkach sa to ľuďom stáva, ale občas sa stane, že tam ako keby tá možnosť z nejakého záhadného dôvodu nie je. Vidíte, že teraz to mám stále. Neviem, či to je proste iba nejaká kliadba ľudí, ktorí s tým robia prvýkrát v živote, ale skrátka ideálne je zapamätať si proste klávesovú skrátku CTRL, SHIFT a M ako MIRO. Čiže máme tu prvú MIDI nejakú ako keby slučku. A to znamená respektíve prvý mini klip, tak sa to oficiálne volá aj v Abletone. A keď si na to kliknem dvojklikom, tak vidíte, že nám vlastne ten Ableton hneď z vleku pomôže takouto srandičkou, že sa nám vlastne otvorí takéto niečo, takáto vlastne obrazovka nová, takéto malé okienko. A keď sa pozriete tu vľavo, tak vidíte, že to je vlastne dokonalá a a vizualizácia v podstate klaviatúry. Čiže predstavte si, že máte pred sebou klavír, akurát, že ho máte teraz pred sebou vertikálne, nie, nie horizontálne. Čiže keby si kliknem teraz na tieto sluchadla tu a ťukám si túto pola týchto akoby tónov, biele, čierne, čierne sú poltóny, biele sú celé tóny, hej, Vidíte, že mi to vlastne prehráva všetky tie tóny, keď si na to kliknem myšou, môžem chodiť hore, dole, hej, po neviem koľko oktáv to dokáže prehrať, až po neviem aké vysoké x, neviem koľké, hej. Keď si na to nabehnutý, zároveň vám to ukazuje tóny, ktoré mm, niektorí ľudia v podstate vôbec nepotrebujú na to, aby dokázali spraviť veľmi dobrú hudbu. Niektorí to vedia, tí, ktorí študovali, tí, ktorí vedia čítať noty. Je to iba pekný, krásny bonus, ale sme v modernej dobe, človek nemusí poznať noty, aby urobil dobrú hudbu. Tomáš Farkaš, 22.11.2019, .19 určite sa to jedného dňa dostane na za túto hlášku, za toto trúfale tvrdenie. <laughs> Okay, ďalší vtip. Čiže uh, všimnite si, že teraz môžem hrať tie tóny jednak tým, že na to kliknem, alebo tak, ako som vám ukázal na začiatku. Čiže budem klikať na klávesy, hej, od Ačka až po... Teraz sa mi to stratilo takto a tak ďalej. Vidíte, že vlastne to hranie na klávesnici je obmedzené tým, že tam sú vlastne tie biele tóny a sú tam vynechané, je tam vynechaná v podstate väčšina tých poltónov a tak ďalej, respektíve môže by som ich niekde na klávesnici našiel, ale nemá to nejaký význam snažiť sa na klávesnici zahrať niečo kvalitné. Keďže mám launchpad, ja mám výhodu v tom, že ja si môžem vlastne teraz zahrať v podstate niekoľko oktáv a tak ďalej, čiže ja mám vlastne na launchpade 8x8 tlačidiel, čiže 64 a tónov. A každopádne, pokiaľ ani nemáme launchpad, pokiaľ sa nám nechce experimentovať s tou no, tým, že sme si vytvorili takýto MIDI klip a máme tu možnosť, že do toho gridu, ktorý je tuto, do tej sietnice, alebo do tej siete, si jednoducho tie tóny môžeme zapisovať. Čiže ja to nasval, takto to potiahnem trošku hore, aby ste videli, čo sa deje. A vymaknem si nejakú melódiu, trošku nejakú hlbšiu. Zaslučkujem si takýto kúsok, kde mi to hrá dookola. Čiže to znamená, že teraz keď dám play, stále mám zapnutý ten metronom podotýkam, čiže dávam play. 4. Raz, dva, 4. Vidíte, že aj v tomto tu, v tejto sieti je to akoby rozdelené na, na tmavší, stĺpec, mladší, stĺpec, tmavší, mladší. Zároveň je tam grid presný, presný na milimeter presne, aj na stotinku milisekundy, alebo respektíve na, na, na tisícinu sekundy. To, čo chcem spraviť, je naťukať si nejakú prvú základnú melódiu, čiže povedzme, čo ja viem... Dajme tomu, to som si teraz zahral na Launchpad, to je totálna blbosť, ale v podstate na vysvetlenie toho, čo chcem spraviť, nám to bohato bude stačiť. Čiže... Takúto melódiu si vyrobíme, čiže... Dá si proste play, hej? Máme čakať... Dobre, čiže... Takto. Takto. Niekde túto. To je jedno. Metronom vypnem, hej? Metronom teraz vypnem, pretože už ho nepotrebujeme. Spravili sme si prvý takt. Hej? Toto je náš prvý takt s ktorým skrátka môžeme skombinovať ďalších milión vecí presne na základe tejto dĺžky. Je to presný jeden konkrétny stavebný prvok toho programu, ktorý proste rozoznáva ako jeden takt. Všimnite si dokonca, že tu je také, že length, čo je vlastne dĺžka. Čiže teraz my teraz sme spravili vlastne midi klip, ktorý má dĺžku presne jeden takt. Je zaslučkovaný, počujeme ho. Máme našu prvú melódiu, hej. To znamená, že ja môžem teraz do tých tónov naťukať čo len chcem. A povedzme, čo ja viem, môže to znieť proste, dosť, dosť možno, že divno. Takto. A vidíte, teraz som sa napríklad kúsok pomielil, nedal som to presne na polovicu a už to bolo počuť, hej. Neviem, či ste ste všimli, tí, tí bystreší to zaregistrovali ušami. Toto je tá, tá sranda. Toto je tá vec, že keď som to dal sem, a nie sem, čo je presná polovica, aj, Tak už to znie zle. Už to je znie, už to znie v tomto kontexte tejto slučky nepríjemne. A pokiaľ nechceme spraviť takéto niečo hneď, ako keby, že tá idea je od začiatku vlastne tak mienená, že ideme robiť takýto nejaký byt alebo niečo, lebo v dnešnej dobe je moderné robiť na schvále také byty, ktoré sa akoby vyslovne spravujú ako opité, že vlastne tam na schvále dávame také akoby medzeri a vynechávky a tak ďalej a na sa snažíme dojem, že to vlastne nesedí a tak ďalej. Pokiaľ to nerobíme od začiatku, tak to môže spraviť v pesničke akýkoľvek strašný, strašný bordel a není to príjemné na uši a človek niekedy ani nevie, že čo sa vlastne deje, ale je to nepríjemné, pretože ten mozog to nevie spracovať, pretože je zvyknutý, zvyknutý na rovnomerne rozmiestnenie, rozmiestnenie tých tónov, perkusí a tak ďalej. Čiže spravili sme si takúto trápnu melódiu. Hm, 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 hm. Aj ešte si budeme pospeľovať. Čiže máme nejakú prvú melódiu. A výhoda tejto srandy je, a keď pracujeme s MIDI, že a my môžeme vlastne teraz do tejto stopy, ktoré sme mali pôvodne tento Bells Hai nástroj, hej, dať akýkoľvek iný MIDI nástroj a tie MIDI noty nám tu ostanú, pretože tieto MIDI a noty, toto, toto nazývame ako MIDI notami. Hej. Vidíte, že to je vlastne E2, E2. G2, to sú vlastne noty. Ečko, G -čko a C sme použili. A tieto midi noty sú vlastne a pre ten Ableton Live vlastne také informácie, ktoré on si uchováva, respektíve to sú pre neho vstupy. Že vlastne toto je nota, ktorú ty zahráš a ja ti poviem, aký nástroj budeš hrať. Čiže keď si teraz ja vyberiem hoci aký z tých nástrojov, ktoré tu sú, aj ich tu milión, hej, či už týchto syntiakov, pian, kláves a tak ďalej, tam sú rôzne ťábe nástroje a tak ďalej, on si tam tie noty zkrátka nechá a bude hrať pomocou tých nôt tú istú melódiu len na inom nástroji. Čiže ja tam dám namatkovo nejaký iný nástroj. Toto znie zaujímavé, toto piano. Čiže zase, iba ho preťahnem do tej stopy. Tak, pustím play. Vidíte, že toto je zrovna taký nástroj, ktorý ako keby hral viacero tónov naraz. Aspoň to tak znie, teda na prvé počutie. A pri tomto nástroji je vlastne celkom fajn vysvetliť si ďalšiu vec, ktorá vám leto respektíve pri používaní MIDI a klípo nozd dôležitá. A to je táto tenká m, lišta tu dole. Keď si otvoríte ten piano roll, tak sa tomu hovorí piano roll, a tomuto akoby pohľadu. Tak, a, toto je tá hlavná časť toho, čo sa vlastne deje, aké, aké tóny to zahrá a v akom mieste ich zahrá. A toto tu, tieto čiarky tu, určujú citlivosť, respektíve velocity, a, a po anglicky, každého toho zvuku. Čiže a, ja keď si vyznačím takto tie zvuky, všetky naraz, a potiahnem tie čiarky hore, tak všetky tie tóny budú hrať na 100% citlivosti a keď ich budem ťahať dole uvidíme, že či ten, tento konkrétny nástroj na to reaguje. A nereaguje. Pre, pre, ste počuli v reálnom čase, že čo sa vlastne stane, keď budem znižovať citlivosť týchto, tých tónov. A citlivosť v tomto kontexte z, hovorí, a respektíve znamená to, že keby napríklad mám teraz do svojho počítača zapojené cez, nejaké USB, cez nejaký USB kábel MIDI klávesnicu, čiže klaviaturu, proste MIDI, MIDI keyboard, a, ktorý je schopný a a nielen hrať tie noty, ale má aj vlastne, reaguje aj na to, ako silno do tých a, klaves búcham, respektíve ťukám tak na základe vlastne toho, ako silno ja do toho ťuknem, tak on mi vlastne je schopný robiť presne toto isté. Čiže by som si kľudne mohol dať uh, rekord a hral by som midi noty a on vlastne na základe toho, ako, rýchlo, ako, ako, silno by som do toho udrel, tak by vlastne zároveň aj túto potom, ako keby tú velocity, tú citlivosť zaznamenal. Čiže človek, ktorý, ktorý je klavirista a vie hrať uh, zkrátka, s veľkým akoby rozsahom, možno dynamickým, hej, tak vie dokonale imitovať tým pádom klavír alebo syntia, ktorý vlastne potom znie nie ako nejaká robotická zmes zvukov, ale ktorý znie naozaj ako čosi, čo zahral človek na nejakom nie digitálnom nástroji, keď to človek zahrá na nejakom naozaj kvalitnom digitálnom nástroji. Čiže toto je dosť dôležité. Niekedy sú tie nástroje, a takto vyzerá tento konkrétny, vidíte, že to je vlastne abletovňacký nejaký nástroj, je tu nejaký sampel, ktorý to potom, ktorý má za sebou nejaké efekty a tak ďalej. A niektoré tie nástroje hrajú vždycky rovnako, či tam meníte zúcitlivosť alebo nie. To isté sa napríklad týka bytov, ku ktorým sa neskôr dostaneme, v nejakom inom videu, ale a že vlastne tiež si ich môžete nadstaviť tak, že keď do nich budete búchať uh, silnejšie, keď máte nejaký mini kontroler, tak budú hrať hlasnejšie a naopak a zároveň si ich môžete naozaj vy tak potom ako keby upraviť. Čiže ja by som vlastne teraz mohol spraviť to, že si každý z týchto ono upravím zvlášť. to má zrazu takú, ako keby nejakú vlastnú vnútornú dynamiku. Hej. Že jeden z tých tónov, ktoré tu teraz mám pustené, neznie úplne rovnako. A dosiahol som to jednoducho iba pomocou toho, že som mu znížil trošku citlivosť. A pri tomto konkrétnom nástroji tá citlivosť plovne reaguje na skôr na nejaké akoby frekvenčné možno mm, odozvy toho zvuku, hej. čiže on vlastne neznie akoby tichšie, ale znie tak, že má možno že trošku menej výrazné výšky. Každý z tých nástrojov, ktoré tu máte, môže takéto niečo robiť trošku iná, že niektoré, nie, niektoré budú naozaj reagovať iba na hlasitosť, niektoré budú reagovať presne takto ako tento. Čiže keď do nich napompujeme maximálnu velocity, tak bude hrať maximálne výšky, maximálne basy a tak ďalej. A keď ho naopak znížime, tak bude hrať skrátka akoby urezané, ako keby tam bol proste nejaký jednoduchý filter na ňom a tak ďalej. Čiže toto sú vlastne základné veci, ktoré človek potrebuje na to, aby dokázal spraviť nejakú svoju vlastnú midi melódiu. A s touto stopou, s týmto midi klipom potom my môžeme robiť vlastne to isté, čo sme zvyknutí robiť so zvukmi. Čiže ja si ho môžem skopírovať, zduplikovať. Keď si na to kliknem, dám Ctrl D, tak ho zduplikujem. Takisto ho môžem kopírovať, keď budem držať Ctrl a iba potiahnem a môžem mazať tým, že je to slúčka, všimnite si túto dole vľavo, je to lúp. To znamená, že ho môžem potiahnuť jednoducho a je to slučka. Hej? Čiže ono sa mi to bude stále opakovať. A tým, že som vlastne v tomto composition view, tak ja už teraz robím nejaký zvuk, ktorý má nejaký začiatok a koniec. Hej? Vidíte, že tuto je vlastne časová os. Čiže ja si môžem tú slučku natiahnuť na takéto ako keby 4 takty. Teraz som, vlastne zaslučkoval 4 takty tejto pesničky. A na spravím to, že vlastne každý z tých taktov a nebude to slučka, ale každý si vlastne skopírujem zvlášť, čiže zduplikujem takto, takto, takto. A každý z tých taktov a, trošku nejak zmením, čiže dám do tohto dám nejakú inú, nejaký iný tón, čiže povedzme, že tento dám, ja neviem, takto. Takto. Tuto zmením. Ja neviem, zase takéto niečo. Bude to asi dosť horibilné. No, dnes nie to až tak zle. Pozrite sa, tuto trošku zvýšim tú citlivosť, aby to bolo ešte výraznejšie tá zmena toho tónu. No. A tento nekam rovnaký. Hej. Čiže teraz, keď si pustíme túto našu zaslučkovanú vec, vidíte, že som spravil v podstate takmer prvých 10 sekúnd z niečo. Samozrejme, keby to nechám hrať ďalej, keby to nezaslúčkujem, tak to skrátka ide ďalej. A tým, že tam nemám nič, tak tam proste hrá ticho. Hej? Čiže ja to na zaslučkujem, aby som sa vlastne, aby som ostal v tomto jednom, na, na tejto jednej časti toho treku. A na svoj znova. A aby som vlastne vysvetlil, že čo sa dá ďalej robiť s takýmito midi zvukmi, a dá si tam nejaký ďalší zvuk, aby ste vlastne videli, že čo sa deje, keď sa to začne miešať, pretože aj tam má plno ľudí na moje prekvapenie problémy, aby vlastne um... A problémy s tým, že vlastne aby zaregistrovali, že im tam niečo neladí, že vlastne není harmónia niekde medzi nejakými tónmi. Ja viem, že to není vec, ktorá sa dá len tak naučiť, niektorí ľudia sa s tým narodia, niektorí ľudia si to trénujú, sú na to dokonca softvery, aby vlastne vám akoby uši sa zlepšovali v tom, aby ste akoby rozoznávali, či sú nejaké tóny od seba, viacero kláves od seba, alebo či proste je niečo ladí, či je niečo disharmonické a tak ďalej. Každopádne snaží, stačí niekedy naozaj počúvať, že čo sa vlastne a, vo vašich ušiach deje na to, aby ste to dokázali identifikovať. Ja si na slovo teraz zoberám nejaký bas a taký nejaký, aspoň teda pokúsim sa nájsť nejaký bas, ktorý bude ale a, naozaj nejaký taký, že bas, ktorý bude znieť ako bas a nie ako nejaký brutálny syntiak podľa týchto názvov. O, viete čo? To sú všetko ťažké, ťažké synťaky a naefektované. Ja idem sem do PEX, do týchto balíčkov, lebo viem, že tu sú, a že tu mám vlastne nejaké, kde to je, guitar bass, a, a, tu mám normálne sample, a originál kde sú vlastne na no, vysamplované reálne ako keby nástroje. Čiže tu je nejaký bas. No jasné. A no, to už nie trošku lepšie. Tu je počuť, že to už sú kvalitnejšie sample. No dajme tomu, že tam dám tento. Čiže opäť, vytvorím si novú MIDI stopu, čiže klávesová skratka CTRL SHIFT T. Máme novú MIDI stopu, je prázdna. Hodím tam túto bass gitaru, čiže šup. Tak, a vždy si musím zapínať naspäť svoj mikrofón a spravodlňujem sa, hej, lebo tým, že tam hodím nový nástroj, tak ono mi to ako keby nie celé, idem na neho hrať a na ten môj mikrofón tak nejak vždycky vypnem. Čiže máme tu nový nástroj, ten hrá nejak takto, keď ho budem hrať na, na launchpade. čujete, že to je celkom realistický zvuk. S, tým, s týmto by sa dalo vlastne naprogramovať v celku niečo veľmi zložité, si viem predstaviť. Urobím to isté a buď si vytvorím nový midi klip, alebo môžem spraviť jednoduchú vec a to tu, že si skrátka tieto midi tóny, respektíve tento midi klip, skopírujem sem do tejto stopy. Pretože tým dosiahnem, že vlastne mi to bude hrať tie isté basy, respektíve tie isté tóny len na tej bas gitare. Samozrejme, že teraz to bude znieť dosť uh, divno, predpokladám, pretože to bude asi príliš vysoké. <sík> Čiže si vlastne cel, všetko toto, čo som tu hral, uh, musím posunúť o oktávu nižšie. To znamená, tu si zapamätajte, to je veľmi dobrá mm, potrebná klavesová skratka. Keď si vyznačíte všetky tóny, alebo hoci ktorý z nich, to je jedno, tak môžete s nimi hýbať uh, normálne, že myšou, respektíve a, a klávesnicou hore dole, doprava doľava, ale keď držíte klávesu Shift a dáte šipku dole, tak mi to vlastne tie tóny posunulo automaticky o oktávu nižšie akurát, že, aha jasné, tým, že to je vlastne bass-gitara, ktorá potrebuje trošku dlhšie tie tóny, vidíte, tak ich musím predložiť, opäť, vidíte, novú vec sme sa naučili v tomto videu, čiže ja si vyznačím tie tóny, aspoň teda predpokladám, že to bude ten problém, ja ich potiahnem, jasné. Aha, no jasné, ja som zabudol, že ja som tým, že som si prekopíroval vlastne tú midi stopu, tak mi tam ostala vlastne aj tá citlivosť, čiže ja si vyznačím ešte raz a všetky tie tóny dám na rovnakú citlivosť, na čo najvyššiu. Čiže teraz... <laughs> teraz to znie ako keby sa MacGyver uh, rozhodol, že si ide proste zajazdiť na svojom Harley uh, po nejakom New Yorku. Ale... A... Uh... A tuto napríklad už prichádza ten moment, že my si môžeme povedať, či chceme, aby nám tá bass-gitara táto konkrétna kopírovala tie tóny, alebo či chceme, aby sa správala skratka ako bass gitara v hudbe, ktorá sa niekedy správa tak, že ona iba vytvára nejaký taký ako keby, mm, spodok tej hudby. Čiže keby tam ja spravím toto, čiže tento tón, ktorý nám tu vyskakuje dohora, si dám sem a vlastne spravím toto. Čiže Takto je. Tento si skopírujem, klasika tiež, keď držím ctrl a zoberiem si akýkoľvek tón, tak si ho rovno skopírujem, nemusím ho tam takto vklikávať a naťahovať, ale zkrátka si ho môžem skopírovať. A takéto niečo, keď som ho robil, hej, snažím sa, aby to bolo stále rovnomerne rozmiestnené, počúvajte, hej, dám tam na svoj ten metronóm, aby ste počuli, že to stále ladí. stále sa to ako keby triáfa do tých beatov, do toho taktu. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Dobre, vybral som si dosť mizerný basový tón, lebo sa to nehodí do tohto piana, ale to je jedno. Berte to vyslovene ako, ako mm, naozaj moju snahu vysvetliť vám, ako sa dá pracovať s týmito notami tu a s tým midi -klípom. Keby chcem naozaj uh, tejto melódii vyťažiť niečo viac. Pravdepodobne by som asi zobral ha, iný nástroj. Idem naspäť do Sounds a zoberiem si nejaký synťa, ktorý bude taký nejaký ťahavý. Čiže bas vypnem, skúsim dať, že syntia línie kiss. Skúsim kiss najprv. Ambi to už znie pre mňa veľmi atraktívne. <laughs> ok, to nie. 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 No, tento by sa možno, že mohol celkom hodiť. Hodíme ho tam, uvidíme. Pred chvíľočkou sme zažili našu prvú a oficiálnu chybu, ktorá mi krešla do Windowsu. Neviem, čo sa stalo, pravdepodobne, mám nejaký zvláštny, zvláštny nástroj, ktorý mi nechce otvoriť ale ja si vyberiem nejaký iný. Skúsim nejaký z týchto. Uvidíme, či mi ho otvorí. Otvorilo mi ho. Čiže... Ako z keď ho budem hrať? <zorzor> Naozaj veľmi krásny nástroj. Neviem, či ho budem schopný zladiť s týmto tu. Tuto mas dám preč. Skúsim si to tam len tak nejak hrať a dám ho veľmi ticho, aby som počul ten náš pôvodný tón, ktorý znie dosť chábo teraz oproti tomuto. No jasné. Teraz krásne počujete to, čo sa stane, keď takúto úplne jednoduchú trápnu melódiu skombinujete s niečím, Takýmto. To je zkrátka nástroj, ktorý počujete, že je trošku nejaký taký ťahavejší a tak ďalej. Správne si to nás schvál, taký nejaký dlhší ten MIDI, midi klip. CTRL Shift M. A rovno sem dám takéto dva tóny. Pozrite sa. Takto. Takto. Tak. Čiže vidíte, že na schvál sa snaží. Začnem s tým syntekom znova, pretože sa mi pred chvíľočkou zrovna vybili baterky v mojom nahrávacom zariadení, do ktorého mám pichnutý zvuk, ktorý nahrávam. Tým pádom sa stalo to, že som to musel vymieniať. Každopádne. Urobil som tu takéto niečo. Spravil som tu dva dlhé, dlhé tóny, ktoré sa budú opakovať a, a hneď svoľku ich zduplikujem za sebou. Čiže vidíte, že tu mám vlastne midiklipy, ktoré sú každý dlhý jeden takt, hej, jedna, a tu mám vlastne dva, ktoré sú dlhé dva. Čiže vlastne dĺžka je rovnaká, akurát, že toto sa skladá zo štyroch a jednotaktových a toto z dvoch dvojtaktových. Čiže dĺžka je rovnaká. Pri troške šťastie by to malo vládiť, pretože sa mi zdalo, že to hralo celkom pekne, keď zmiešame tieto tóny s týmito. Čiže ja dávam play. znie to možno, že celkom fajn na nejaké intro do ničoho každopádne urobím jednu malú zmenu a to tu, že tie tóny predložím na dvojnásobnú dložku, čiže tento tón dám preč, delete a tento tón potiahnem a tento naopak a potiahnem takto a tento zruším. Tak, čiže teraz by to malo dávať trošku lepší, keby možno dojem, respektíve lepší mm, efekt. Mm. efekt sám o sebe je celkom zaujímavý, hej, to, no, sa tak nejak pekne vyvíja ten nástroj, dá by sa s ním určite nejak pohrať ešte, má vlastne nejaké nadstavenia, skúsim schovať, napríklad sa o to frekvenciou hýbať. či vy niečo čo nechcem robiť. Neťa. Čiže každopádne, a vidíte, že som vlastne zmiešal dohromady dva nástroje, ktoré mm, v podstate mm, nejakým spôsobom spolu nesúvisia takmer vôbec, pretože toto je nejaký divný, keby modifikovaný klavír. Hej. A... a toto je a naopak nejaký... dlhý... Áno, jasné, jasné. A tento nástroj má dokonca funkciu Glide niekde zapnutú v sebe. A, a jasné, tu je Glide. To znamená, keď niekde hociekom nástroji um, um, uvidíte funkciu Glide, hej, buď vypnutú, alebo zapnutú. Keď uvidíte zapnutú každopádne, tak to znamená, že ten nástroj je vyrobený tak, aby vlastne na tie tóny, ktoré hráte zahral tak, že keď tie tóny zahráte cez seba, čiže ja budem držať jeden tón a potom vlastne stlačím ten druhý bez toho, aby som ten prvý pustil čiže sprem takéto niečo on sa vlastne tak nejak ohne čiže on bude hrať vlastne jeden tón a ohne sa Čiže to bude vlastne taký plynulý prechod a tento time, 102 milisekúnd, to konkrétne znamená, že vlastne 102 milisekúnd bude trvať, kým sa ten tón bude ohýbať na ten, ktorý hráme. V kontekste midi klipu by to znamenalo, že musím si ja paradoxne spraviť jeden štvortaktový štvor midi klip, čiže ešte raz, zapamätám ja si, že toto je stopa E2 obidva tieto vlastne môžem, a jasne, ich môžem vlastne spojiť a keď dám zkrátku CTRL J, CTRL J a docel som to, že mám vlastne jeden veľký miniklip, ktorý má, vidíte, dĺžku 4, čiže 4 takty a to, ako ich ohnem, zna, spravím jednoducho tak, že tie tóny cez seba takto Prelniem. Čiže teraz, keď to pustím, tak budete počuť, že v tomto mieste, keď sa tie tóny budú meniť jeden na druhý, tak to už nespraví jednuché, um, akby jednuchú, jednuchý sek, ale vlastne to bude ohnuté cez seba. Čiže ešte raz... sa. Akorát, že vlastne som to dal príliš skoro. Čiže vidíte teraz vlastne, my som v tom kontexte tohto nášho úžasného treku by som musel spriť toto, že vlastne to posunúť ešte o kúsok doprava. Do Uvidíme, čo sa stane. Tak. Teraz to bolo celkom pekné. Teraz si predstavte, že vlastne toto by mohol byť naozaj nejaký úvod, nejaké pekné intro do niečoho a to, čo by sme vlastne mohli akoby rozviesť do... neviem, čo by toto mohol byť za žáner, možno nejaký abstraktný bum alebo ja neviem čo. Každopádne, a, a, keďže hudba je veľmi, veľmi, veľmi špecifická a subjektívna vec, tak pravdepodobne každý človek by už len na základe týchto dvoch stôp urobil niečo úplne iné. Niekto by tam začal dávať byty, niekto by tam začal dávať nové syntiaky, niekto by tam začal pridávať nejaký brutálny, strašne nízky, silný, nadúpaný bas, aby to dunelo a tak ďalej a tak ďalej. A 10 ľudí by z toho spredlo 10 žánrov a každý by to spravil zkrátka nejak ináč, ha, pretože hudba je taká, hudba je ako ľudia, aj veľmi, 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 veľmi mm, špecifická a individuálna individualistická, keď už teda na to príde. Každopádne, mm, a toto je taký úvod do tých mm, MIDI klipov a do toho celého MIDI, samozrejme, že e, sa dajú kombinovať viaceré tóny, tam už potom ide o akordy. Čiže keby zoberieme nejaký klavír a dáme tam takto cez seba nejaké aspoň tri tóny, tak by sme mali akord. To je jasné. Čiže keby teraz toto na toto vypnem, je nahrá iba toto a keby začneme robiť takéto niečo, že si spravíme, ja neviem, takto. Aj, tak počujete, že no, toto zrovna naozaj není úplne ideálny nástroj na to, aby som vysvetloval na tom akordy. Ale vy môžete proste kombinovať, koľko tónov chcete naraz, aj, pokiaľ to ten váš počítač zvládne a pokiaľ to vaše uši zvládnu, pretože čím tónom Čím viac tónov cez seba naraz pustíte, tak tým samozrejme viac um, bordelu sa tam bude diať. A pokiaľ to nie je nejaký pekný, čistý nástroj, ktorý uh, Uh, ste si naťukali zkrátka tak, aby znel pekne a príjemne na uši, tak tam bude skrátka hrať nejaká disharmonická masa zvuku. Čiže uh, toto je vlastne taký nejaký základ toho, čo človek robí, keď uh, sa snaží robiť nejaké svoje prvé um, midi melódie v tomto programe. A naozaj som sa snažil ako keby um, prísť iba do toho bodu že vlastne človek si môže tuto otvoriť nejaké zvuky z toho abletonu a skúšať ich cez seba nejak miešať a, a pokúšať sa vyrobiť niečo, čo nebude disharmonické, čo bude ľadiť a čo bude mať hlavne hlavu a petu. Pretože naozaj, ak si pamätáte ten prvý bod, ktorý človek naozaj môže spraviť a na to, aby sa ubezpečil, že mu všetko sedí, je skrátka pustiť si ten metronóm ešte raz, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, 4. Keby do tohto dáme nejaké byty, tak tuto by bol niekde prvý kopák. A tu. Chápete, o čom hovoríme? Máme toto proste rozdelené na pravidelné a krásne obložničky, ktoré sú skratka pravidelné na to, aby sme urobili aj my pravidelnú hudbu. A pokiaľ máme spravenú dobre, tak potom kľudne môžeme pristúpiť do toho bodu, že ju začneme rozhadzovať, že to začneme robiť trošku tak, aby to neznelo, že to, nie, že to proste hrá robot, alebo počítač, ale že to hrá ako keby človek. Čiže potom ešte len môžeme robiť také zásahy, že si to trošku prizomujeme a ja neviem, tú notu jednu posunieme o kúsok niekde sem alebo sem a tak ďalej. A vtedy to začne byť trošku organické, vtedy to začne pôsobiť menej nalupovano, menej roboticky a vtedy a tá hudba začne mať trošku viac života. Ne? Ale ako vravím, prvá vec je naučiť sa s tým trošku pracovať tak, aby mm, ste boli vlastne s tvorbou týchto vecí doma. Ja viem, že tento tutoriál je brutálne dlhý oproti tým ostatným, ale takáto vec bohužiaľ sa nedá vysvetliť v 10 minútovom videjku bez toho, aby tam človek proste vynechal tri štvrtiny veci, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité a bez toho, aby potom človek sa niekde stratil a googlil 3 hodiny niekde zase na nejakých internetových fórach, že prečo mu tam niečo nefunguje a tak ďalej. Čiže takto to nejak vyzerá, keď chce človek robiť z MIDI a melódiami. K beatom sa dostanem v inom videu, a pretože tam by som riešil zase ďalších milión vecí, ktoré sa mi teraz nie, že nechce riešiť, ale to už by poľa mňa nikto nepozeral takéto dlhá video. A ja to na svoj teraz vymažem. Tieto dve stopy vymažem. Tak. A ako taký teaser pustím to, na čom som začal pracovať m pôvodne a v tomto treku s tým, že vlastne to je vyslovene to, a kam to potom budem ťahať v tých ďalších videjkách a, a, popri tom budem vlastne vysvetľovať, že o čo mi ide. Pozrite sa, mám tu takúto jednoduchú a raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem stôp, z toho vlastne možno v dvoch ešte stále nič není, respektíve dve alebo tri nie sú zapnuté. Každopádne a to, k čomu sa chcem dostať, potom neskôr v ďalších videách je, ako som spravil takúto srandičku. Podotýkam, nesmiete sa, môj pôvodný cieľ bol naozaj vytvoriť jednoduchú m, fantasy melódiu, doslova fantasy. Chcel som si dať pokoj od nejakých ťažkých hipopových, neviem akých a basov a tak ďalej. A chcel som sa pokúsiť vytvoriť niečo, čo bude proste milé a čo by sa dalo použiť v nejakej generickej fantasy hre, kde bude pobehovať proste nejaký panáčik, čarodeník, ktorý bude proste púšťať ja neviem čo, nejaké malé rúžové fireballiky. Čiže počúvajte, čo sa môže vlastne uh, stať, keď človek pristupuje k tomu vlastne uh, abletonu, ako uh, už vlastne k veci, ktorá mu ide uh, dať dohromady nejakú myšlenku, ktorú už má v hlave vopred pripravenú. Takéto niečo som zatiaľ naťukal. vypnúť metronom, ospravedlňujem sa. Každopádne, a toto je taký teaser pre tých, ktorí by vlastne chceli vyrobiť takéto niečo. Je to vlastne skladačka zo zvukou, aj zo zvukov, aj z MIDI stup, ktorá začala týmto jediným, nie, nie, týmto jediným zvukom, touto jedinou stopou som to celé začal počúvať, A Toto som ešte za vypnúť. jednoduchá slučka. Veľmi, veľmi krásny zvuk, každopádne. Ako som sa k nemu dostal, a kde som si ho a, stiahol, kde som si ho našiel, ako som ho tam dal a tak ďalej, to rozoberám v ďalšom videu a pre všetkých, ktorí toto video dokázali dopozerať do konca bez prestávky, jeden naozaj veľmi, veľmi veľký potlesk pretože to asi nebolo úplne jednoduché. Každopádne, v ďalšom videjku už nebudem vysvetľovať nejaké mídie, melódie, ale pôjdem priamo do tohto nášho konkrétneho treku a budem vysvetľovať, čo sa v ňom deje. Odkiaľ som zobral tieto krásne zvuky, ako keby cymbalu a, a harfy, a čo som tam dal za perkusie, odkiaľ som ich zobral, prečo som tam dal takýto bás a tak ďalej a tak ďalej a možno, že sa dostaneme neskôr k tomu, že ten trek dáme do nejakej podoby, ktorá nebude len jedna slučka štvortaktová, ale že to bude mať povedzme naozaj nejakú minútku, ktorá bude použiteľná v nejakom fantasy kontexte. Čiže <coughs> <coughs> <Duty> <n him> za zvukov krásnej harfy a cymbalu <coughs> <g granular> <s> sa s vami lúčim a verím tomu, že tento tutoriál, respektíve toto videjko pozeralo viac ako i jeden ľudí. <laughs> Čiže ahojte, čo najskôr sa posnažím dostať k ďalším videám z tohto